Keď Kristus prichádzal na tento svet, povedal svojmu otcovi: Bože, ja tu som, chcem plniť Tvoju vôľu. V mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Pán s vami i s Duchom Tvojim. Drahí bratia a sestry, v úvode svätej omše uznajme a oľutujme svoje hriechy, aby sme s čistým srdcom mohli prijať nášho Pána. Pane Ježišu, Ty si bol poslaný uzdraviť skúšených srdcom. Pane, zmiluj sa. Pane, zmiluj sa. Ty si prišiel volať hriešnikov. Kriste, zmiluj sa. Kriste, zmiluj sa. Ty sedíš po pravici Otca, aby si nás zastával. Pane, zmiluj sa. Pane, zmiluj sa. Nech sa zmiluje nad nami všemohúci Boh. Nech nám hriechy odpustí a privedie nás do života večného. Amen. Sláva Bohu na výsostiach a na zemi pokoj ľuďom dobrej vôle. Chválime ťa, velebíme ťa, klaniame sa ti, oslavujeme ťa, vzdávame ti vďaky, lebo veľká je sláva Tvoja. Pane Bože, Kráľ nebeský, Boh Otec všemohúci, Pane Ježišu Kriste, Ty jednorodený Syn, Pán a Boh, Baránok Boží, Syn Otca, Ty snímaš hriechy sveta, zmiluj sa nad nami. Ty snímaš hriechy sveta, príjmi našu pernivú prosbu. Ty sedíš po pravici Otca, zmiluj sa nad nami. Veď len Ty si svätý, len Ty si Pán, len Ty si najvyšší Ježišu Kriste, s Duchom Svätým, sláve Boha Otca. Amen. Modlíme sa. Bože Otče, Ty si chcel, aby Tvoj večný Syn prijal ľudskú prirodzenosť v lone Panny Márie. Prosíme ťa, daj, aby všetci, ktorí ho vyznávajú ako pravého Boha a pravého človeka, mali účasť na jeho božskej prirodzenosti. Skrze nášho Pána Ježiša Krista, Tvojho Syna, ktorý je Boh a s Tebou žije a kráľuje v jednote s Duchom Svätým po všetky veky vekov. Čítanie z knihy proroka Izaiáša. Pán prehovoril Achazovi: Žiadaj znamenie od Pána svojho Boha. Žiadaj ho či v hlbkách podsvetia, alebo hore na výsostiach. Achaz však povedal: Nebudem žiadať, nebudem pokúšať Pána. A Izaiáš riekol: Počúvajte teda Dávidov domu. Nestačí, že obťažujete ľudí, ešte aj môjho Boha obťažujete. Preto vám Pán sám dá znamenie. Hľa, Pána počne a porodí syna a dá mu meno Emanuel, lebo s nami je Boh. Počuli sme Božie slovo. Bohu vďaka. Hľa, prichádza Pán plniť Božiu vôľu. Hľa, prichádza Pán plniť Božiu vôľu. Obety a dary si nepraješ, lež už si si mi otvoril. Nežiadna žertva ani obetu zmierenia, preto som povedal, hľa prichádza. Hľa prichádza Pán plný Božiu vôľu. Vo zvitku knihy je napísané o mne, že mám plný Tvoju vôľu. A to chcem, Bože môj, hlboko v srdci mám Tvoj zákon. Hľa prichádza Pán, chcem plný Božiu vôľu. Ohlasujem Tvoju spravodlivosť vo veľkom zhromaždení. Svojim perám hovorí nebráni, Pane, Ty to vieš. Tvoju spravodlivosť si v srdci neskrývam, rozprávam o Tvojej vernosti a o Tvojej spáse. Neskrývam svoju milosť za pravdu pred veľkým zhromaždením. Hľa, prichádza Pán, plný Božiu vôľu. Čítanie si svoje veže. Je nemožné, aby krv Bíko a Cadlov odstránila hriechy. Preto keď prichádza na svet, hovorí: Nechcel si obetu ani dar, a dal si mi telo. Nepáčili sa ti zápalné obety, ani obety zápalné. Tedy som povedal, hľa, prichádza, vo zvitku knihy je napísané o mne, aby som plnil Tvoju vôľu, Bože.
Najprv hovorí, obety ani dary, ani obety zápalné, ani obety za hriech si nechcel, ani sa ti nepáčili. Oni sa prinášajú podľa zákona. Potom povedal, hľa, prichádzam, aby som plnil tvoju vôľu. Ruší prvé, aby ustanovil druhé. V tejto vôli sme posvetení obetou tela Krista Ježiša, raz navždy. Počuli sme Božie slovo. Ďakujem. Chvála ti, Kriste, ty Božie slovo. Chvála ti, Kriste, ty Božie slovo. Slovo sa telom stalo a prebývalo medzi nami, aby sme uvideli jeho slávu. Chvála ti, Kriste, ty Božie slovo. Pán s vami i s duchom tvojim. Čítanie zo Svätého Evanjelia podľa Lukáša. Boh poslal aniela Gabriela do galilejského mesta, ktoré sa volá Nazaret, k Pani zastúpenej mužovi z rodu Dávidovho menom Jozefovi. A meno Pani bolo Mária. Aniel prišiel k nej a povedal, zdravás, milosti plná, Pán s tebou. Ona sa nad jeho slovami zarazila a rozmýšľala, čo znamená takýto pozdrav. Aniel jej povedal, neboj sa, Mária, našla si milosť Boha. Počteš a porodíš syna a dáš mu meno Ježiš. On bude veľký a bude sa volať synom najvyššieho. Pán Boh udá trón jeho otca Dávida. Na veky bude kráľovať nad Jakubovým rodom a jeho kráľovstvo nebude konca. Mária povedala anielom. Ako sa to stane? Vedia muža nepozná. Aniel jej odpovedal. Duch Svätý zostúpi na teba a moc najvyššieho ťa zatieni. Preto aj dieťa bude sa volať Svätý, bude to Boží syn. A Alžbeta, tvoja príbuzná počala syna v stavove. Už je v 6. mesiaci a hovorili o nej, že je neplodná, lebo Bohu nič nie je nemožné. Mária povedala, hľa, služobnica Pána, nech sa mi stane podľa tvojho slova. Aniel potom od nej odišiel. Počuli sme slovo Pána. Istý človek mal taký zvláštny sen. Snívalo sa mu, že predstúpil pred Božiu tvár. On sám nebol nejaký veriaci, bol taký skôr zatrknutý na Boha. No a samozrejme, hneď využil príležitosť a začal mu vyčítať. Ak je to tak, Pane, že si naozaj existoval, prečo je na svete toľko neprávosti? Prečo zomierajú nevinní? Prečo sú vojny? Prečo je toľko zlá? A ty nič neurobíš. A Boh na to odpovedal. Už som urobil. Stvoril som teba. Drahí bratia a sestry, Boh každého jedného z nás povoláva tak, ako povolal našu nebeskú matku. Keď sa rozhodol, že je vhodný čas, aby zachránil svet, prichádza a žiada o pomoc. Žiada o pomoc človeka. Nie človeka, ktorý má tituly pred menom za menom. Nie toho, ktorý bol kráľom, mal armády, ale prichádza za jednoduchým dievčatom, chudobným a žiada pomoc od ním. Zveruje veľkú úlohu, aby spolupracovala na vykúpení sveta ako matka nášho vykúpiteľa. A my ako jej deti tiež máme svoju rolu a úlohu Božom Páne. My ako Kristovi bratia, Božie deti, tiež nie sme niekde odstrčení. Ale Boh povoláva každého z nás, povoláva aj teba. Povoláva ťa
Dnes máme možnosť týchto časov túto lásku, túto pomoc prijaviť. Možno povzbudivým slovom pred našim blízkym. Možno uvidíme niekoho, kto bude potrebovať nakúpiť, niečo priniesť. Vezmime si príklad z Pani Márie. Čakala ju ťažká úloha, a bola ochotná a povedala Bohu svoj ach. Povedzme mu Amen. Amen. Vyznajme svoju vieru. Verím v Boha, Otca všemohúceho, Stvoriteľa neba i zeme, i v Ježiša Krista, Jeho jediného Syna, nášho Pána, ktorý sa počal z Ducha Svätého, narodil sa z Márie Panny, trpel za vlády Poncia Piláta, bol ukrižovaný, umrel a bol pochovaný, zostúpil k zosnulým, tretieho dňa vstal z mŕtvych, vystúpil na nebesia, sedí po pravici Boha Otca Všemohúceho, odtiaľ príde súdiť živých i mŕtvych. Verím v Ducha Svätého, Svetú Cirkev katolícku, spoločenstvo svätých, v odpustenie hriechov, vo vzkriesenie tela a život večný. Amen. Bratia a sestry, Nebeský Otec prostredníctvom anjela Gabriela oznamuje radostnú zvesť, že v čistom tele Panny Márie sa večné slovo mocu Ducha Svätého stalo človekom. Preto sa nábožne modlíme. Otče, ty si vyvolil Pannu Máriu za matku svojho syna. Požehnaj svoj ľud, ktorý sa teší z tohto tajomstva. Prosíme ťa, vyslíš nás. Ty si zvestoval Panne Márii, že jej syn bude večný kráľ. Uštedri celému svetu radosť spásy a pravý pokoj. Prosíme ťa, vyslíš nás. Ty sa zmiluješ nad pokornými, pomáhaj sužovaním a nasyť tých, ktorí trpia hladom a biedom. Prosíme ťa, vyslíš nás. Ty si darca nášho života a pomoca našej dôstojnosti. Daj, aby sa všetky počaté deti mohli narodiť do milujúcich a starostlivých rodín. Prosíme ťa, vyslíš nás. Tvoj syn začal bývať pod srdcom Panny ako Boh človek. Priprav nám srdcia na prijatie nášho Spasiteľa v Eucharistii. Prosíme ťa, vyslíš nás. Svätý Otče, ďakujeme ti, že si nám daroval svojho syna, aby nás vykúpil. Prosíme ťa, vypočuj naše prosby a daj, nech nás pod ochranu Panny Márie nič neodlúči od nášho Spasiteľa, ktorý s tebou žije a kráľuje na veky vekov. Amen. Dobrorečíme ti, Bože, Pane Sveto, že sme z tvojej štedrosti prijali tento chlieb. Obetujeme od teba ako plod zeme a práce ľudských rúk, aby sa nám stal tebou života. Zvelebený Boh na veky. Tajomstvo tejto vody a vína, nech nás spojí s postom Ježiša Krista, ktorý láskou prijal našu ľudskú prirodzenosť. Dobrorečíme ti, Bože, Pane Sveto, že sme z tvojej štedrosti prijali toto víno, obetujeme od teba ako plod viniča a práci ľudských rúk, aby sa nám stal duchovný nápoj. Zvelebený Boh na veky. Príjmi nás, Bože, duch pokorný na srdce skrušených a naše duše obetavé dane zalúbených v tvojich očiach. Pane, zmysel nebol víno a očistme od hriechu. Modlite sa, bratia a sestry, aby sa moje i vaša obeta zarúbila Bohu zo všemohúcem. Nech Pán príjme do svojich rúk, na chválu a slávu svojho mena, na užitok nám i celej Svätej Cirkvi.
tvári svojej cirkvi, ktorá vo vtelení tvojho jednorodeného syna vidí počiatok seba. Daj, aby sme s radosťou slávili toto hlboké tajomstvo Ježiša Krista, ktorý žije a kráľuje na veky vekov. Pán s vami, s duchom tvojim, hore srdcia, máme ich Pán. Vzdávajme vďaky Pánovi Bohu nášho. Je to dôstojné a správne. Je naozaj dôstojné a správne, dobré a spásenosné vzdávať vďaky vždy a všade Tebe, Pane, Svätý Otče Všemohúci a Večný Bože, skrze nášho Pána Ježiša Krista. Lebo aniel z neba zvestoval Pane Márii, že Tvoj Syn sa pôsobením Ducha Svätého stane človekom, aby spasil všetkých ľudí. Ona s vierou prijala nebeské posolstvo a s láskou nosila v nepoškvrnenom lone Ježiša Krista, ktorý splnil prisľúbenia dané vyvolenému ľudu a zjavil sa svetu ako očakávaný vykupiteľ. Skrze neho kláňajú sa ti zástupy anjelov a večne sa radujú v Tvojej prítomnosti. Prosíme ťa, pripomni aj naše hlasy, keď spoločne voláme na Tvoju slávu. Svätý, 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 Pápo všetkých svetov, plné sú nebesia i zem Tvojej slávy. Hosanna výsostia, požehnanie, ktoré prichádza v mene Pánovo, hosanna výsostia. Naozaj si svätý, Otče, Ty pravej všetkej svetosti. Preto ťa prosíme, posväť tieto dary rozum svojho ducha, aby sa nám stali telom a krvou nášho Pána Ježiša Krista. On prvý sa dobrovoľne vydal na smrť. Vzal chlieb a vzdával vďaky, lámal ho a dával svojim učeníkom hovoriac. Vezmite a jedzte z neho všetci. Toto je moje telo, ktoré sa obetuje za vás. Podobne po večeri vzal kalich, znova vzdával vďaky a dal svojim učeníkom hovoriac. Vezmite a pite z neho všetci. Toto je kalich mojej krvi, ktorá sa vylieva za vás i za všetkých na odpustenie hriechov. Je to krv novej a večnej zmluvy. Toto robte na moju pamiatku. Hľadaj Hospodin jej. Tvoju Pane zvestujeme a Tvoje zmŕtvychvstanie vyznávame, kým neprídeš slávy. Keď teda slávime pamiatku smrti a zmŕtvychvstania Tvojho Syna, obetujeme Ti, Otče, chlieb života a kalich spásy. Ďakujeme Ti, že si nás uznal za hodných stáť pred Tvojou tvárou a Tebe slúžiť. Pokorne ťa prosíme, nech nás všetkých, ktorí máme účasť na Kristovom tele a krvi, združí v jednom Duch Svätý. Pamätaj, Otče, na svoju cirkev rozšírenú po celom svete, a vedú k dokonalej láske v jednote s našim pápežom Františkom a s našim biskupom Štefanom i so všetkými kňazmi a diakonmi. Pamätaj i na našich bratov a sestry, čo zomreli v nádeji na vzkriesenie, i na všetkých, ktorí v Tvojej milosti odišli z tohto sveta a dovolí uvidieť svetlo Tvojej tváre. Prosíme ťa, zmiluj sa nad nami všetkými, aby sme si zaslúžili účasť na večnom živote v spoločenstve so Svetou Bohorodičkou Pannou Máriou, so Svetým Jozefom Ježenichom, s blaženými apoštolmi a so všetkými svätými, ktorých si mal veko zaľúbený, že by sme ťa mohli chváliť a oslavovať skrze Tvojho Syna Ježiša Krista. Skrze Krista, s Kristom a v Kristovi. Máš Ty, Bože, Otče Všemohúci, v jednote s Duchom Svätým, všetku úctu a slávu po všetky veky vekov. Chceme volať Boha našim otcom, musíme si naozaj odpustiť. Buďme ako jedna rodina a spoločne sa modlíme. Otče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim vinníkom a neuveď nás do pokušenia, ale zbav nás zlé. Prosíme ťa, Otče, zbav nás všetkého zla. Udel svoj pokoj našim dňom a príď nám milosrdne na pomoc, aby sme boli vždy uchránení pred hriechom a pred každým nepokojom, kým očakávame splnenie blaženej nádeje a príchod nášho Spasiteľa Ježiša Krista, lebo Tvoje je kráľovstvo a moc i sláva na veky. Pane Ježišu Kriste, Ty si povedal svojim apoštolom, pokoj vám zanechávam, svoj pokoj vám dávam.
nehľada naše hriechy, ale aby o svojej cirkvi a podľa svojej vôle milosti vodaru pokoje domu, lebo Ty žiješ a kráľuješ na veky vekov. Amen. Pokoj Pánov, nech je vždy s vami i s duchom Tvojim. Dajte si znak pokoja, pokoja bratská láska, nech je medzi nami. Telo ako náš Pane Ježiš Kristus, pre toho Ducha chvíli, na príbavstvo služil pri živu väčšinu. Pane Ježiš, kde si prijatie Tvoje telo ako len neslužné obsedie zatratenia pre Tvoju dobrotu, nebude ochranie ozdravuje dušu i telo. Baránok Boží, Ty snímaš rýchy sveta, zmiluj sa nad nami. Baránok Boží, Ty snímaš rýchy sveta, zmiluj sa nad nami. Baránok Boží, Ty snímaš rýchy sveta, daruj nám pokoj. Hľa, Baránok Boží, ktorý sníma hriechy sveta. Blažení tí, čo sú pozvaní na hostinu baránka. Pane, nie som hoden, aby si vošiel pod moju strechu, ale povedz iba slovo a duša mi uzdraví. Čo Kristov môj ma zachoval Božie väčšie. Otec i Syn i Duch Svätý. Amen. Iďte v mene Božom.